Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho prvého videa. Bude to úplne moje prvé video, čo vydám na tomto kanáli, ako myslím, že také dlhšie. A keďže ešte nemám nový počítač, ale idem si ho kupovať až niekedy v jeseni, takže v jeseni by malo výjsť také prvé herné poriadne video. Tak zatiaľ tu budeme takto reagovať, mám celkom ako... Tu mám akýsi notebook, ktorý sa dá zložiť na tablet a mobil, tak aspoň takto a ideme si zareagovať na také futbalové momenty, ideme na to. Takže poď na to. A názov je 101% ako herou momentov, že zachránili to. Tu Pepe stratil loptu na Eure, tu Šeško išiel sám na bránu a Diogo Costa ho vychytal. A potom ešte kopali penalty a sa mi zdá, že Costa chytil všetky, ak si dobre pamätám. Áno, chytil všetky a vlastne vďaka tomu Portugalsko vyhralo. Toto je Daniel Olmo, čo chytil na čiare. Gól, no to by bol jasný gól, toto. Ale Olmo to chytil. Tu je Garnacho a dáva gól na 3-2, ale vieme, že proste môj obľúbený klub to prehral v posledných minútach. Cole Palmer dal gól a potom Cole Palmer dal ďalší gól ešte. Z rohu. Na tú dálku, to sa tečovalo. A vlastne vďaka tomu vyhrali. Tu Joselu ide hore. Toto je proti Bayernu, zápas, čo prehrávali. Neuer to tu ako dobre pokazuje Joselu. To je na toto je ten útočník. Tu zasa nahrajú Joselulovi a on dá gól. Takže vlastne, keby tam nebol Joselu, tak Real Madrid nevyhral Ligu majstrov. Iba vďaka nemu vyhrali. Na toto sa mi zle pozerá, toto je najhorší moment. Ale musíte uznať každý, aj keď nie ste Slovák, že toto sme mali vyhrať. Toto sme si zaslúžili vyhrať, to musí každý uznať. Bolo mi smutno, keď som videl toto, že Anglicko, aký má tým, ako máme my a toto. No, chudák Luka Modrič tu nahrá. Calafiori nahral. Neviem ani kto to je, ale... A vlastne vďaka tomu vypadlo Chorvátsko. Teraz, kto urobil Ruben Dias urobil chybu. A Son, ale Ortega ho chytil. A vďaka tomu vlastne City vyhralo titul. Toto je teraz čo? Ja aj Lookman, keď otočil zápas, sa mi zdá, že to bolo. Skamaka nahral Lookmanovi. Lookman si ich porobil a dá krásny rinker zadrbal. A je to prvý hráč, ktorý dal vo finále Európskej ligy hat-trick. Ako vo finále. Oyarzabal krásne to proste urobil. Kukureja mu to nahral, on sa do toho hodil. Špekulovalo sa to, že to bol offside, ale fakt chýbali centimetre a nebol to. Toto bol, viem to, Van Dijk dal krásnu hlavičku a vďaka tomu vyhrali. Potom aj tu bolo to, čo taký fanúšik na Enza, že Enzo a tam Enzo bol nasratý. To viem presne. Mbappé. Aj Liga majstrov a ich prvná obľúbené. Sule to ako inak chytil. To som nechápal, keď som to pozeral. Som si myslel, že to je už jasný gól, ale teraz je toto... Rudiger ukazoval Luninovi, že kde to bude kopať Kovačič.
118. minúta. Merino to, Kukurela to centroval asi. Na Merino dal hlavu a vďaka tomu vyhral vo Španielskom nad Nemeckom. No, Španielsko vyradilo Nemecko. Tu je to, čo? Ja Galatasaray asi. Alebo Kodaň, neviem. Asi Kodaň, ako dala... Hej, to je asi Kodaň, neviem. Tu je, hej, to vďaka tomu, to sa mi zdá, že nevyhral titul Liverpool. Toto je... O sekundu neskôr dali asi gól. Hej, dali gól. Dali gól a vďaka tomu postúpili. Mamardashvili už nemal nádej. Teraz Palmer a Watkins idú na posledné minúty. Foden najväčší flop, ale aj tak ho hrával Southgate, nechápem. Aha, Palmer, Watkins a gól. Takže zachránili vlastne Anglicko. Ale mne prišlo, že Anglicko malo strašne ľahký los na Euro. Aha, Rooney beží. Toto poznám, to ako zachránil ten gól. Presne. A sa mi zdá, že asistoval na gól, alebo niečo také. A inak toto video je od Sira Alexa, takže nezabudnite mu dať like. Olivier Giroud, keď išiel do brány, chytil toto síce úplne nebránkársky, ale na to sa nikto nepýta. Tak a vlastne tomu vyhral AC Milan. Toto som dúfal, že to ten Kolomuani dá, ale nedal to. Bohužiaľ. Takže vďaka tomu Argentína vyhrala. Ivo by dal. Krásne, nie? Ona nemal čo robiť. Adama mu nahrali Ivo by už nekompromisne k tyči. Toto bol... Hej, Lukaku, to som nechápal, že ja som si hovoril, nech ukončí už kariéru radšej, lebo to není normálne, čo on nedával v tom Lige majstrov. Tam zabranil spoluhráčovi v góle, to som tiež nechápal. Toto bol krásny gól. A kto to bol? Neviem, kto to bol. To asi taká Polska. No, že Severné Macedónsko vyradilo Itáliu. A Dumfries teraz zachytil loptu na čiare. Harvey Elliott krásne k tyči poslal. A bolo to asi 1-1 takto. Jurgen Klopp ešte ako tréner. Teraz Leverkusen a neviem čo je to, ale Patrick Schick nie. Áno, Patrick Schick zachránil Leverkusen a Schick dokonca im to aj vyhrá. Áno, Schick im to aj vyhral nakoniec. Ale všetci vieme, že proti Atalante vo finále prehrali, takže mali jednu trofej a mohli mať double. Toto je proste to bol Denis Vavro, najväčšia Sigma, to proste nepustil. Toto je kto? To nepoznám. To je asi taká africká liga. Nie, to je Senegal. To je Fofana možno. Nie, to nebol Fofana, ale Fofana mu nahrával. Hej, Fofana mu nahrával. Teraz Son, Oscar Bob? Nie, to nie. Hej, Oscar Bob asi. Nie, to je Dele Alli. Kto to je? Počkaj. Nie, to nemôže byť Dele Alli. To bol, neviem, to bol Oscar Bob je v City. Počkaj.
Rice dal gol. No viem, proti Lutonu Luton mohol brať jeden bod, ale zobrali nakoniec 0. Toto bolo tiež divoké. Toto bol tiež divoký zápas. Rodri dal takýto pekný gol, ale sa mi zdá, že na konci to ešte niekto zrovnal. Hej, Colt Palmer. A ukazoval, že čo, vy ste ma predali? No, tu máte gol. A vďaka tomu ste remizovali. Tu chytil penáltu. Krásne uchytil. De Bruyne centruje na Rika Lewisa, on si ich porobil. Poslal do brány. Pepko sa už raduje. Rodri tam tiež už nabiehnul. A to nebolo Oscar, to bolo Oscar zase. Teraz Mbappé, čo nedal penáltu. Mbappé, čo nedal penáltu, ale dorazil už do prázdnej, to bol ľahký gol už. Tu dáva Šušánek, kalmu. Tu Thomas Müller tu s Tuchelom. Hej, Harry Kane dal gol. Neviem, či mu to Mazraoui mu to centroval. 86. minúta. Majno dal. Nie, to bol Erik ten pták, teda čo? Emi Martinez dostal gól. To je McTominay, no. To tiež dáva góly jeden za druhým. Neviem, či ste to vedeli, ale McTominay on v mládežníckej akadémii on hrával útočníka. Až potom prešiel na stredného defenzívneho. Tu Bellingham dal jasný gól, to ak by nedal, tak to by bola hanba. Deväťdesiata prvá minúta. Gallagher gól 2-1 pre Chelsea. Bayern Saarbrücken. Toto vyhrali, nie? A viem, vtedy vypadol Bayern a vtedy sa mi zdá, že potom aj Tuchela už vyhodili. Už sa mi zdá, že aj vyhodili už. Tu je to 2-1, to asi ten gól, čo dal Gallagher. Ale tu asi ešte... A Enzo 3-1. Neviem, čo tam tento robil na zemi. A Di Maria penáltu kope za Benfiku a dal ho. Síce troška chýbalo, aby nedal, ale dal nakoniec. Palacios teraz dal gól v posledných minútach, ako minulý rok, celý Leverkusen. To bol minulý rok toto. Tu Madueke dáva penáltu. Deväťdesiata druhá minúta a toto je kto? Pepe? Hej, to je akýsi Pepe, random. No a teraz 3-2 pre City, ale no, kto to bol? Asi Kulusevský dal gol a zrovnal to na 3-3, akého tam ako dobre hodilo zem. Lecce vyhrávalo, ale to je kto, neviem, kto to bol. A Lakaka dal gol. Rozhodnul. A Jose Mourinho tu taktiky, že už iba bránte. Tu City Lipsko. Alvarez dáva gol na 3-2.
A to je všetko. Ďakujem za pozeranie. Budete mať v popisku jeho kanál a ďakujem.